Priatelia, máme nedeľu, pandemické počasie a vo vysokoškolskom študentskom domove Ľudovíta Štúra sa koná fantastické podujatie Aquaterrarium od 9. do 13. Budeme pozrieť teraz o 9. Je tam fantastické a zoberiem vás vnúka a uvidíte to všetko pod jednou strechou. Takže to je SMS-ku na výsledku. Tak to je, ako si ja. Tak všetko.